U ruskim keresture malu maturu pokladaju 32 školjare, a nješka od 9 po 11 hodin mali maturanti rišovali testi z ruskого jazika. Z ohľadom na prešli boli ľahčejšie. Boli ľahčejšie od probnoho, he? Hej. A kedy sa ty pririchtovala za tot test? Počala som sama tak u oktobru, novembru, a veckali sme i u školi vežbali da od počátku školského roka. Zadovoljna si s tým, jak si porobila, keľo body občekuješ, že budeš mať? Očekujem, že budem mať okolo 15-16 body i dobre, normálno, pomnožaš sa s tým, keď treba i dúfam, že budem mať dosť body. Za ktorý predmet či ty možno byť najbardziej richtala? Matematiku, dosť mi trebalo za ňu, bo také takož češće jak predmet. Tak organizovane, jak i každý rok, znači toto z Beogradu do Zombora, do školskej upravi, vecka každá opština mala točný čas, kedy išla po toti testi, takže i naša direktorka, z naše opštiny išla dneška tak, jak im povedene bolo, priniesli toti testi, supervizor tu bol, takže všetko nadpatral. Milícia bola u školi, všetko prepatrela. Uglavnom nebolo vidno, že je nejaké nepravilnosti. Testy budú prepatrať nastavníky, ktorí prepodávajú predmet, ktorý še poklada. Preliminárne rezultáty budú objavené na nedeľu 27. júnia na sajtu Moja štredňa škola a konečné rezultáty budú dostupné na idúci týždeň.